Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Slovník investora. Dnes sa budeme rozprávať o dlhopisoch a zmenkách. Viac si povieme s Renátou Domčekovou z Proxenta Broker. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak dlhopisy a zmenky, v čom sú podobné, v čom sa líšia? Zmenka podobne ako dlhopis je dlhový cenný papier, čiže aj pri dlhopisoch, aj pri zmenkách si emitenti požičiavajú od širokej verejnosti peniaze na svoje podnikateľské zámery. Ale hoci sú to oba dlhové cenné papiere, máme medzi nimi aj niekoľko rozdielov. A také najhlavnejšie sú podoba cenného papiera, investičný horizont, zdaňovanie a vyplácanie výnosov. No a k týmto rozdielom si povieme viac, začneme tou podobou. Zmenka sa vydáva vždy v listinej podobe, teda papierovej. Je na nej vždy uvedené meno konkrétneho investora a vydáva sa za podmienok, ktoré si dohaduje ten investor s tým emitentom individuálne. Na druhej strane dlhopisy sa častejšie vydávajú v zaknihovanej podobe, to je taká tá nemateriálna alebo digitálna, a sú určené širokej verejnosti, vydávajú sa v takých veľkých objemoch. A kým pri zmenke sú individuálne dohodnuté podmienky, tak pri dlhopisoch sú pre každého majiteľa dlhopisu tie podmienky rovnaké, sú uvedené v emisných podmienkach a tie sú povinne zverejnené, takže každý sa k ním vie dostať. No ako druhé ste spomínali ten investičný horizont, aký je pri zmenke a pri dlhopise? Zmenka ako nástroj peňažného trhu sa vydáva zvyčajne s horizontom do jedného roka alebo okolo jedného roka. A dlhopis ako nástroj kapitálového trhu býva vydávaný na viac rokov. Väčšina projektov, ktoré chcú emitenti realizovať a na ktoré vlastne zbierajú peniaze prostredníctvom týchto dlhových cenných papierov, potrebuje na vyprodukovanie zisku niekoľko rokov a práve preto v praxi vidíme oveľa viacej dlhopisov ako zmeniek. No a ten tretí rozdiel, to je veľmi dôležitá otázka pre našich súčasných alebo teda budúcich investorov, a to je výnos. Áno, aj tu máme rozdiel. Pri zmenke sa výnos vypláca jednorazovo na konci investície spolu so zainvestovanou sumou. A pri dlhopisoch sa často vypláca viackrát. V pravidelných intervaloch napríklad jedenkrát ročne vždy v konkrétnom dátume. A potom pri dlhopisoch tá zainvestovaná suma sa podobne ako pri zmenke vráti zasa na konci investície vo vopred dohodnutom termíne. Spomínali ste aj zdaňovanie. Ako je to so zdaňovaním? Pri dlhopise máme kuponový výnos zdaňovaný zrážkovou daňou. Tá je teraz aktuálne 19%, čiže investorovi príde výnos z dlhopisu, ten kuponový výnos už zdanený. Pri zmenke sa vypláca celý ten výnos klientovi alebo investorovi. Ten si potom podáva daňové priznanie, do ktorého si aj tento príjem zahrnie, a je jeho povinnosťou, aby potom odviedol daň a v tomto konkrétnom prípade aj odvody do zdravotnej poisťovne. No a na záver si ešte to tak zhrňme, túto tému, a povedzme si, na čo si treba dávať pozor pred tým, ako začneme s investovaním do zmeniek. Je to podobné ako pri dlhopisoch, ale to špecifikum by som naformulovala tak, že keď ideme investovať do zmenky, mali by sme sa oboznámiť s emitentom do tej hĺbky, aby sme dokázali posúdiť, že či ten objem zmeniek, ktoré vydáva, je zdravý alebo opodstatnený. Jednoducho, či ten jeho business plán takýto objem zmeniek vôbec znesie, či to tam dáva zmysel. A je to vlastne o tom, aby ten emitent nevydával príliš veľa zmeniek, ktoré sú krátkodobé, a aby s týmito tzv. Krátkými peniazmi potom nefinancoval také dlhodobé projekty, pretože to môže byť cesta do pekla. Takže väčšina takých zdravých firiem vydáva zmenky, ale vydáva ich v takých menších objemoch alebo kontrolovaných objemoch. Napríklad ako takú dodatočnú službu pre dlhoročných klientov, aby si mohli zhodnotiť aj peniaze, ktoré majú k dispozícii iba napríklad na rok a potom ich budú potrebovať na niečo iné. Alebo ako vstupný produkt pre takých investorov, ktorí s nami ešte nemajú skúsenosť, tak im vydáme krátky cenný papier, aby si mohli vyskúšať investovanie s niečím takýmto jednoduchším na začiatok. Ďakujem pekne za informácie. Mojím hosťom bola Renáta Domčeková z Proxenta Broker.